Viktorov ľúbostný život. Čo je na mne také zlé, že ma žiadna nechce? Všetko. Dostane konečne... Chceme sa začekovať. Nech sa páči, inak som voľný. Ako? Svoje tvary. Vieš, kde robíš chybu? Si príliš nesmelý. Myslíš? Jasné. Áno? Ahoj. Váš komediálny seriál... Ja dokážem rozpoznať krásnu ženu na prvý pohľad. Adela! Bože, to som rada, že si prišiel. Ja, tak ty si rada. Deluxe. V stredu o 20.35 na Jojke.